Známa zvučka vám prezrádza, že obľúbená relácia Ryby, rybky, rybičky opäť prichádza so svojím novým dielom. Už v piatok 29. marca o 5:30 večer môžete sledovať jej premiéru na špecializovanom kanáli Fishing and Hunting. A čo vás v nej čaká? Loviť ryby na jar, keď stojaté vody pokrýva ešte ľad a rieky sú rozvodnené, býva často problém. Treba hľadať ako miesta, tak aj samotné ryby. My sme museli vycestovať až do susedného Maďarska, kde si to medzi sebou rozdali traja úspešní plavačkári. Vyhrá bič, bolonéza alebo delička. Maďarsko však nebolo jediným miestom, ktoré sme navštívili. Samozrejme sme to skúsili aj u nás. Opäť sme sa vybrali za kaprami, len s jemnou plavákovou udicou. Pre fajnšmekrov sme pripravili zvláštnu reportáž o podvodnej kamere, ktorá sa dá pripojiť k sonaru. Čo táto vecička dokáže, uvidíte sami. A tak ako v každej relácii, ani v tejto nebude chýbať úlovková súťaž a dobrý tip na záver. Nezabudnite, ryby, rybky, rybičky môžete vidieť na kanáli Fishing and Hunting už v piatok o 17:30.